Vlasy sú korunou krásy nielen u žien, ale aj u mužov, s tým rozdielom, že u pánov to je možno niekedy trošku zložitejšie však. Áno, je to zložitejšie kvôli tomu, že páni väčšinou dajú na rady dám, respektíve manželiek, priateliek a nikdy sa neporadia s odborníkom. Druhá chyba je dosť veľká z toho dôvodu, že kúpia si domov farbu, nepozerajú na nejaký ten tón, že či je to studená alebo teplá farba. Doma si to v úvodzovkách nacápu na vlasy. U pánov, aj keď majú šedivé vlasy, tam je vhodná farba tónovacia, aby to vyzeralo prirodzene. Určite by som odporúčala prirodzený alebo studený odtieň, nikdy neteplý. My tu máme pána, ktorý nevyzerá na svoj vek. Chce vyzerať ešte mladšie. Koľko by ste tipli? Podľa toho, jak sa na mňa usmieva, ako dobre vyzerá, takých tých 45. 60. No, neverím. Tak teraz ideme ešte ubrať zo pár rôčkov. No, keď nie ubrať, tak určite, aby tie dámy ostali aspoň pri tej 45-ke, 50-ke, ale myslím si, že tá 60-ka tam dlho nebude. Je pořád smiling. O ráno kúkate si, wow, hezký den dneska, tak bude výraz. Také, no drog, no alkohol. Strih je dobrý, takže so strihom ako takým nebudeme niečo riešiť. Tam teda hlavne budeme tie vlasy tónovať. V podstate toto odrastené, čo je, sú dosť tmavé vlasy, tak aby sme to k tomu akýby zliali, aby to bolo také jednotnejšie, tak určite použijem tmavšiu farbu. A teda, ako som hovorila, studenú. A dá sa takto prirodzene nafarbiť aj doma? Určite áno, ale treba použiť tónovaciu farbu. A ako som hovorila, prirodzenú alebo popolavú, nie zlatú. A myslím si, že tam, keď sa aspoň poradia s nejakou fundovanou, treba s predávačkou alebo aspoň od kaderníka, že bude vedieť určité rady, tak dokáže to aj zvládnuť aj doma. Poradte napríklad ženám, ako svojich mužov dostať do salónu. No akože nám to možno niekedy stačí pohroziť, že tak vymením za mladší model. Vidím, že farba je už nanesená, teraz to necháme pôsobiť? Áno, teraz necháme aspoň takých 15 minút pôsobiť a potom tu vlastne štandardne zmijeme, ošetríme tie vlásky, to znamená, že dáme tam kondicionér, aby boli aj vyživené, nielen zafarbené. No a potom vysušíme a nastajlujeme. Čo hovoríš, Bob? Je super, ale vypadá teraz, ja som, neviem, 30? 35? Mne sa zdá, že sme Bobovi ubrali z veku nielen tou farbou, ale aj novým účesom, že? Ale áno, myslím si, že áno. Strih v podstate zostal, len som mu to ináč vlastne nastajlovala. Takže ono teraz, keď je to tak nastrapato, všelijak poprehadzované tie vlasy, tak je to také, pre mňa je to prirodzenejšie. Pokiaľ to cíti tak, že to chce mať dozadu, bude za elegána, tak bude mať vlasy vlastne učesané dozadu. Keď vlastne spomínal, že je DJ, pôjde na nejakú party robiť, tak môže mať aj strapatý účes. Takže myslím si, že je to celkom fajn takto.